физически не могу ни видеть, ни слышать. Что ты здесь трешься? Ведь все уже, все. Да я такое же право имею, как ты. Да имеешь, ты имеешь, свое так и так получишь. Hovorí sa, že ľudská spoločnosť sa nachádza na rozhraní medzi analógom a digitálom a vedie ju to proste k niečomu, čo je neznáme a čo ani nevieme v podstate, ako pre ľudskú spoločnosť dopadne. Zviagincevov film čerpa z tejto reality. Ukazuje nám ľudí, ktorí sú zavesení na svojich mobiloch, na svojich obľúbených technológiách, ktorí majú svoje vlastné životy, muž a žena, pomedzi ktoré sa prepadáva ich 12-ročný syn. Jeden z veľmi zaujímavých momentov v tom filme je, že popri rozklade rodiny ako základnej bunky spoločnosti zlyháva aj spoločnosť ako taká, verejná moc, polícia a tak ďalej. A pokiaľ ľudia chcú nájsť nápravu, musia to hľadať proste v svoj pomoci, ktorá sa doslova až profesionalizuje. A Zviagincev je nemilosrdný v tom, ako to ukazuje.